Ahojte. Ahojte, krásne dopoludnie aj pre mamičky a mamičky na materskej, pretože sme sa rozhodli s našou Jankou dnes naše klasické vysielanie dať trošku skôr a zdravíme vás z Rimavskej Soboty, ako ste počuli dve Janky, Janka je na materskej, pani učiteľka. Ja som ešte na dovolenke pár dní, keďže som učiteľka v základnej umeleckej škole. To, čo je našou takou vášňou, je byť v projekte MWay a Network 21, o ktorom vám rozprávame každý útorok, takže vítame aj všetkých, ktorí si neskôr toto video pozrete v skupine MWay priaznivci a priatelia. A je to pre nás a pre našu rodinu dopravný prostriedok, ktorý nás stále vezie ku našim ďalším snom a cieľom. Neviem, čo k tomu Janka. Ja len, keby naozaj niekto môže niekto nehľadá to, čo hľadáme my, hej, každý hľadá niečo iné. Ale si myslím, že už len to, že tu vieme nakupovať zo svojho vlastného e-shopu, čiže investujeme do svojej rodiny a nakupujeme ekologické a top, naozaj exkluzívne produkty, tak už len to je skvelé. A nemusíme mať žiadne investície, pretože tento obchodný model má už tradíciu. Je to spoločnosť, ktorá je na trhu už vyše 60 rokov, teda už sa blíži k 70, takže je za 67, hej, tento rok už bude nový obchodný rok, ktorý bude 68. Čiže je to úspešný, overený obchodný model a to internetové nakupovanie, ako vidíte na tomto prvom slajde, bude stále napredovať a aj naša životná úroveň môže takto stúpať, keď urobíme tú maličkú zmenu. Tak. Čiže toto je tá klasika, hej, čiže máme tu dve strany alebo kvadrant, strana A, strana B. Na tej strane A si myslím, že sme väčšina z nás, nejakí zamestnanci alebo živnostníci a potom je pravá strana, na ktorú vás pozývame, na ktorú sa dá vďaka tomuto projektu dostať, či už ako vlastníci podnikania alebo neskôr ako investori, ale to nie je vôbec povinné. Jednoducho chceme, aby tie peniažky pracovali pre nás, aby sme nemuseli stále vymieňať čas za peniaze. Áno, čiže vôbec nehovoríme o investíciách alebo o investovaných peniazoch. Sú to peniaze ako také, ktoré aj tak míňame našim bežným nakupovaním. Spoločnosť MWay je už na trhu 65+. 8 miliard dolárov je čistý obrad ročný a z toho polovicu robí spoločnosť Nutrilite, do ktorej o chvíľočku. Je to súkromne vlastnená spoločnosť bez dlhov. Založili ju dve rodiny, rodina Jayfa Nandela a Rich DeVosa. No a už do dnešného dňa vyplatila viac ako 70 miliárd amerických dolárov, ale teda v každej krajine, v každej mene, pretože je v viac ako 100 krajinách sveta, takže tieto peniaze sú vyplácané tým, ktorí takto nakupujú a zdieľajú toto nakupovanie. Presne tak. Takže čo môžeš mať vo svojom vlastnom e-shope a čo tam máme my? Čiže je tam regál zdravia, značka Nutrilite, máme tu značku Artistry, je to kozmetika, či už pleťová alebo dekoratívna, pre pánov, pre dámy, pre tínedžerov, naozaj každý si tu vie vyskladať všetko, čo potrebuje. Značka XS Sport Nutrition, čiže niečo pre aktívnych ľudí alebo pre športovcov, rôzne proteíny, nápoje, elektrolyty, power drinky bez cukru, čiže s vitamínmi, lepšia náhrada tých bežne dostupných. Máme tu to, čo je základ, čiže vodu, systém alebo technológiu na doopravu vody, eSpring, ktorá nám naozaj filtruje tú zdravú, čistú vodu priamo z kohútika. Voda nestojí, čiže je to prietokový filter. Máme aj niečo pre klasiku, naozaj takú bežnú spotrebu doma, čiže čistenie domácnosti, ekologické, všetko je biologicky odburateľné. No a potom naozaj tie bežné produkty, čiže vlasová, zubná hygiena, dole máme celú radu GNH, čiže telová hygiena, sprchové gely, šampóny, telové mlieka, mydlá a tak ďalej. Čiže naozaj všetko, čo aj tak niekde jednoducho kúpiš, tak to môžeš kúpiť od seba.
Varíme zdravo a rýchlo v našich riadoch, panviciach iCook, čiže také inteligentné varenie. A potom tu máme aj nejaké programy, vďaka ktorým môžeš zlepšiť svoj životný štýl, čiže napríklad Health Point, môžeš žiť lepšie, cítiť sa lepšie, môže dať aj nejaké kilá dole, kto potrebuje. Vnútorná, vonkajšia očista organizmu, čiže body cleansing program. Niekto, kto potrebuje dobiť energiu, máme tu aj pre neho niečo, energy program, alebo morning nutrition, čiže taká zdravá výživa, tá ranná, aby sme to telo naštartovali tak, ako má byť. V ponuke tvojich značiek nájdeš riešenie na každú z týchto potrieb, čiže ja hovorím, že je to niekedy, keď som ešte ja bola malé dieťa, tak všetko pod jednou strechou bol obchodný dom Prior. Hej. Teraz má každá rodina svoj vlastný obchodný dom, ktorý si nazve tak, ako my máme Jana a Jozef Dobrodský, Janka má Janka, hej, Kasarová Dobrodská aj so svojou starou mamou, s Valikou Slabejovou, takže každý si nazve ten obchodný dom tak, ako chce. Môžeme nakupovať, ako Janka hovorila, zdravšie, ekologickejšie, aj ekonomickejšie, čiže to je 3 v jednom. No a keď chceš ušetriť peniaze, tak iba nakupuješ. My roky nakupujeme, prioritou boli naše sny a ciele rodinné a aj tie moje hudobné, takže to naozaj máme takto odškrtnuté veľa z tých snov, veľa ďalších ešte máme pred sebou. No keď chceš rýchlejšie zarobiť peniaze, tak zdieľaš tieto výrobky a nájdeš si zákazníkov, ale úplne jednoduchým spôsobom, takže nepotrebuješ nejaký špeciálny čas, iba sa chválime s tým, ako aj my sme spokojní s týmto nakupovaním. No a keď chceš vytvoriť pokračujúci príjem z podnikania, tak tam je tiež všetko naučiteľné a všetko jednoduché. Pracujeme v tíme, nikdy tu nie si sám. Tak vrelo odporúčam prísť sa pozrieť do nášho tímu a to je vďaka spoločnosti. Pýtať sa ďalej. Áno, pýtať sa ďalej, presne tak. Informácií je veľmi veľa. Za každý produkt, ktorý si ty alebo tvoj tým, tvoja rodina, blízky zakúpi, zbieraš body. Body zbierame všade, zbierame ich aj tu samozrejme, ale keďže je to vo viac ako 100 krajinách sveta, tak máme tu vnútornú menu, bod. U nás je to približne 2 eurá. No a čím viac bodov, tak tým väčší príjem. Čím väčšiu vlastne tržbu spravíš firme, tak vlastne ona ti za to dáva tú províziu. Je to veľmi jednoduché a naozaj síce nezrejme, ako sa píše v jednej knižke, ale veľmi jednoduché. Pomáhajú nám na to aj online nástroje, čiže máme aj aplikáciu túto Switch Share Duplicate, čiže zmeníme to miesto nakupovania, zdieľame to a duplikujeme. To, čo robíme my, robia aj ostatní. Presne tak. No a aplikáciu Network 21 Mobile máme ako informácie, vzdelávanie a inšpiráciu ako jednu veľkú univerzitu úspechu v našom vlastnom vrecku. Vrelo odporúčam, túto aplikáciu máme vďaka spoločnosti Network 21, ktorá je jedna z najväčších vzdelávacích organizácií na svete pre dospelých, áno, pre dospelých. A jednoducho sú to skúsenosti ľudí, ktorí sú úspešní v MBA, biznise vo svojom vlastnom obchode, hej, a odovzdávajú tieto skúsenosti cez videá, cez audia, aj vďaka tejto aplikácii. Vrelo odporúčam vyskúšať a ísť sa pozrieť s nami medzi ľudí, ktorí tieto semináre vedú a sú to ľudia, ktorých o chvíľočku uvidíte. Čiže je to vaše rozhodnutie, ktoré môžete slobodne urobiť, či tá zmena bude pozitívna pre vás a tá možná životná úroveň pri vykonaní jednoduchých zmien porastie, alebo či ostane a stáť, alebo aj mierne sa znižovať. Hej. Čiže opakujem, máme vlastné e-shopy, z ktorých nakupujeme a je to jednoduché. Tvoríme paralelný príjem. Popri zamestnaní, popri materskej, popri študovaní, popri dôchodku, akokoľvek, každý môže si tu nájsť niečo pre seba. Niekto bude iba nakúpať, bude spokojný, veľmi spokojný zákazník a niekto bude chcieť zarobiť môže pár eur, niekto viac, je to na tebe. Áno, no a už budúci, teda tento piatok 21. augusta nám takýto online business plán, trošku rozšírenejší, povie Michal Boroš, čiže je to tímový hráč nášho Dream Teamu a biznis budúci seminár nás čaká už 5. septembra v Brne
Vrelo odporúčame, aby si zistil od toho človeka, vďaka ktorému vieš o týchto informáciách, ako sa môžeš dostať ku vstupenke. Tiež ju máme cez Network 21 Mobile. No a hostujúcim rečníkom bude nový smárák z Rakúska, to tiež všetko potom zistíte priamo tam. Alexander Nusshold Berčler. Pre mladé rodiny veľmi, veľmi odporúčam ísť sa pozrieť do tohto prostredia a Alex nám porozpráva, aké oni majú so svojou manželkou skúsenosti. Víkendový seminár je až o 2 mesiace, ale naozaj to veľmi rýchlo beží, takže náš mentor Jánoš Demeter bude ako hlavný rečník so Žužou Váci, ktorá je v jeho Dream týme, veľmi úspešná aj so svojím manželom, takže vrelo odporúčame nájsť si jeden víkend pre seba a toto prostredie môže vám pomôcť a myšlienky, ktoré tam vypočujete a ľudí, ktorých zistíte, že sú to obyčajní ľudia zo všetkých povolaní, všetkých vekových kategórií, z mnohých krajín, že každý túži potom, aby bol šťastný, aby mal vyváženosť času aj peňazí a to vďaka tomuto projektu môžeme mať. Presne tak. Takže myslím si, že z prezentácie máme všetko, ale ešte ja tu mám pár výrobkov, ako naozaj opäť mamina na materskej, tak veľa perieme a pre bábätka už od narodenia máme takýto prací prostriedok baby. Skvelý, krásne vonia, naozaj vhodný už od narodenia, takže je dermatologicky testovaný, všetko je tam tak, ako má byť a vydrží veľmi dlho, je tam vlastne tu hore priamo odmerka, som si to veľmi zakrútila, takže tu je vlastne odmerka, sú tam aj mililitre, či už potrebujeme vyprať niečo ťažšie, čo ide dole, alebo ľahšie. No a potom to, čo naozaj každý deň používam pri kúpaní mojich slečien, ale teda hlavne tej, čo sa práve narodila, tak je sprchový gel, alebo taká sprchová pena. Ja ju ukážem, on je tu naozaj hneď pena, čakajte, som sa nie. Takže hneď je to pena, je to veľmi jemnučké. Je tam komplex z harmančeka, takže fakt, že bez nejakých parfumov, ale presne tak, ako to má byť pre tie bábätka a telové mliečko. Takže naozaj skvelé veci už pre bábätka. Takže tak a ja ukončím citátom z knihy Rich DeVossa Súcitný kapitalizmus. Kto pomáha druhým, aby si dokázali pomôcť, pomáha sebe. Je tu 16 krét, zhrnuté sú na záver a so mnou veľmi rezonuje to posledné krédo, ja vám ho prečítam. Sme presvedčení, že keď sa podelíme o svoj čas, peniaze a skúsenosti s inými, aby sme im pomohli, uzatvárame kruh lásky, ktorý vedie k nášmu vlastnému, osobnému naplneniu a prosperite. Preto vždy, keď vás začne omrzať konanie dobra, spomeňte si na zákon kompenzácie. V konečnom dôsledku sa všetok čas, peniaze a energia, ktoré dávate a darujete, vráti vám. Tento projekt pre našu rodinu veľmi veľa znamená už naozaj dlhé roky, takže budovali sme ho ako s Jankou, keď sa narodila. Potom s našimi ďalšími vysnívanými 4 dievčatami. A už teraz sme si povedali, že už teraz by mohla nastať priorita, keď sme dvojnásobní starí rodičia aj s mojím Jožkom, ktorý je masérom. A naozaj v každom smere nás to naplňa. Presne tak. A ako sme povedali naozaj už len na záver, to je švédsky stôl. Každý si vyberie to, čo pre seba potrebuje a pre svoju rodinu. Takže prejme vám krásne rozhodnutie a pekný deň ešte. Ahojte.